Ahoj, zdravím vás, tady Jirka Kalemba a vítejte u týdne otevřeného Tipsportu a šance, což je speciální, unikátní série podcastů pro vás, pro největší komunitu sázkařů v Česku a na Slovensku. A každý den budeme vybírat jedno z témat a dnes to bude téma jménem kurzy. A to je doména hlavního bookmakera Pavla Božka. Vítám tě, ahoj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Pojďme začít klasicky, asi jako logicky možná. Jaké faktory vlastně jsou nejdůležitější pro sestavení kurzu? Pro sestavení kurzu, tvorbu kurzu je najdôležitejšie to, aby človek vedel, čo vlastne sestavuje. Takže vyznať sa trošku v tom športe alebo v tých mimošportových veciach. Potom je určite dôležité, keď sa bavíme o športe, štatistiky, vedieť aktuálnu formu, vedieť práve, kto napríklad absentuje, ako sa darí tomu týmu, v akej súťaži zrovna je. Takže také viac menej ako komplexné informácie o tom športe a o tých týmoch. Jak detailní je ta specializace bookmakera? Má jeden sport, může jich mít víc? Jak široké může mít portfolio, aby to vlastně jako ještě bylo pro něj OK? Určite každý bookmaker by mal byť schopný pri troške vedomostí a vzdelávania zvládnuť akýkoľvek šport, ale u nás v Tipsporte to vlastne máme tak, že bookmaker väčšinou má 3-4 športy, ktorým sa tak venuje. Sú to jeho doménou. Typicky nejde to tak, že by si človek mohol vybrať, že vlastne príde a má rád tenis, tak bude robiť tenis, ale často musí vedieť robiť fotbal, hokej, také tie základné, basket. Co všechno děláte v úvozovkách ručně a na co se dají použít nějaké matematické, statistické modely a různí dodavatelé? Tu by som to rozdelil na primeč sázky, v ktorých pôsobím ja, ale aj v sázky. Čo sa týka tých primeč sázek, takže tých predzápasových, tak tam robíme skoro všetko ručne s výnimkou jednej veci a to sú časť britských dostihov, ktoré máme od dodávateľa kurzov. A vlastne u live sázek je to, by som povedal, tak 50/50. Tam, ako pokrývame strašne moc zápasov, tak využívame vlastne externé zdroje, ktoré nám posielajú kurzy a vlastne pokrývajú dátovo všetky tie ligy v Ázii, v Afrike a tak ďalej. Samozřejmě každý, kdo sází a sleduje kurzy, tak ví, že se trošičku hýbou směrem k začátku zápasu. A když je to třeba o nějaké, řekněme, jako setiny, tak je to záměr? Je to nějaká jako nuance v tom, že ale je tam špatný trávník, možná to jako vypadá, že by to nemuselo svědčit tady tomu týpkovi, který má tyhle ty kolíky a tak dále. V čem to vlastně jako spočívá, tady ten detail? Vždycky trošku závisí na tom, čo sa tam zrovna deje. Keď je to už v live sázkach, tak to môže byť nejaké spresňovanie toho modelu o tie setinky, ale samozrejme snažíme sa, aby to skákanie bolo čo najmenšie, pretože samozrejme chceme klientom priniesť to, aby si mohli vsadiť. Tie pohyby kurzov hore-dole môžu potom spôsobiť aj, že klient si nemôže vsadiť tiket, takže aj na našej stránke chceme technicky zabezpečiť, aby to nešlo. Ale tie setinky väčšinou môžu byť aj tým, že sú tam nejaké väčšie sázky, ktoré prišli a reagujeme vlastne pohybom kurzu. Je sázení odvětví, kam už může promluvit třeba AI a její progres? Do budúcna určite. Momentálne si myslím, že je to také ako AI obecne trošku v plienkach, takže všetci zisťujeme, čo vlastne dokáže, čím pomôže, ale minimálne na to zisťovanie informácií je AI výborný pomocník, ktorý nám dokáže veľmi rýchlo napríklad zistiť nejaké veci, ktoré ako normálne by sme hľadali pomerne dlho. Je vlastně možné, že Tipsport si bude někdy do budoucna vypisovat kompletní nabídku sám a nebude k tomu potřebovat další stranu? Opäť rozdelil by som to na ten primeč a live. Čo sa týka primeče, tak tam určite to bude tak, že väčšinu nabídky, možno komplet, si budeme vypisovať sami stále. To používanie nejakých dodávateľov alebo externých firiem, tak je možné, že do budúcna sa rozšíri. V live sázkach to je prakticky nemožné, že by sme si všetko držali sami. Potrebovali by sme armádu ľudí, ktorá by spravovala stovky fotbalov minimálne v sobotu o tej 4:00. Keď sa hrajú stovky zápasov, tak by sme museli mať fakt asi 200-300 bookmakerov. Tam sa určite budeme spoliehať na externých dodávateľov a takto to asi budeme stále kombinovať. Teď se zeptám asi jako úplný like, ale proč vlastně nejsou stejné předzápasové a live nabídky? Dobrá otázka. Čo sa týka tohto, tak musíme sa na to pozrieť z toho pohľadu, že vlastne v predzápasových sázkach niečo iné zaujíma klientov než v live sázkach. Typický príklad. Vo fotbale máme napríklad sázky na to, kto dá prvý gól. V live sázkach veľmi zaujímavá sázka, sledujete priebeh, chcete si proste vsadiť, kto dá ten prvý gól.
Zasa v prímeč sázkach je to taká sázka, že ako vy tam skôr sázite na to, že kto vyhrá, aký padne počet gólov a nie kto dá prvý gól. Takže je tam samozrejme táto prírodzená odlišnosť. A druhá vec je, aj keď sa bavíme o počte zápasov, tak opäť sa vrátim k tomu rozdielu prímeč a live, kde vlastne v prímeči pokrývame celú ligu, napríklad aj tie nižšie ligy, ale v live už nemáme od dodávateľa zdroje kurzov a zdroje dát, aby sme tento zápas mohli držať. Takže to je tá hlavná príčina, prečo sa to takto líši. Samozřejmě předpokládám, že sázkaře budou možná zajímat i takové ty záležitosti z kategorie kuriozit. Tak by mě zajímalo, jakou jako nejpodivnější událost nebo sázku, kterou si byl třeba požádán vypsat. Zaujímavá otázka, zamýšlím sa trošku nad tým. Obecne by som asi povedal, že také zvláštne sázky sú také tie mediálne, asi to všetci poznáme. Možno trošku kontroverzné, keď v bulvári sa rieši niečo o rozvodoch, o manželstvách, o deťoch, tak mediálne oddelenie má trošku tendenciu tieto sázky po nás žiadať, ale vždycky tam narážame na jednu vec a to je tá morálnosť. Spomeniem si na konkrétny príklad, keď bol napríklad COVID, vtedy sa nič nehralo. A samozrejme zaujímavé sázky určite boli na to, ako to bude s tým covidom ďalej. Bude pandémia trvať, ale zasa dostávame sa do takej oblasti. Není to už sázenie na nejaké kritické veci, že není to skôr negatívne. Takže v tomto je to problematické. A keď sa ešte vrátim do športov, tak asi v tom covide dosť sa tam rozvíjali e-športy, čo je vlastne sázenie na výsledky toho, ako ľudia hrajú počítačové hry. A pamätám si na takú zvláštnosť, že tenisti, ako nemohli hrať ešte tie top turnaje, tak si dali turnaj v e-tenise. A vlastne vypisovali sme kurzy na to, ako budú hrať jednotliví hráči proti sebe e-tenis. Takže to bolo trošku zvláštne, pretože tam fakt nevieš, že kto ako to hrá. A tam nemusí byť Novak Djokovic nejlepší, že na svete. Presne tak. Tam je to trošku o iných skilloch, ktoré my ako sme nemali načítané, takže vždycky to bolo, že pred tým prvým zápasom sme to nejak nastrelili a potom sme sa dívali na to, ako to bude prebiehať. Tady, jako, jak jsi naznačil tu morálku a nějakou etiku, tak já si vzpomínám, protože samozřejmě velmoc sázení Britské ostrovy, tak ty jsou v tom jako mnohem dál, v tomto ohledu i na politiku, co se týče, ale třeba i na popkulturu. A vím, že byly někde vypsané sázky na to, vlastně, když byla Hra o trůny, kde se hodně umíralo, kde jaká další oblíbená postava vlastně jako odejde nebo bude zabita. A tam si myslím, že už to má možná až tak jako celospolečenský dosah, protože to jako v podstatě není úplně sportovní věc, ale jako ten fenomén toho sázení proniká i do toho, že člověk si tímhletím jako trošičku, nevím, jako zvláštní sledování toho seriálu možná. Ale tak daleko ještě nejsme asi, ne? Nejspíš. Mali sme. To je dobrá poznámka, pretože zrovna Hra o trúny, to sme mali vypísané. Aha. Presne ako hovoríš, celosvetový fenomén, ktorý v istej časti populácie ako zbudoval otázku, ako to dopadne. Samozrejme, vždycky bavíme sa o tom, že niekto už asi vedel, ako to dopadne. Ale pamätám si, že sázky na to sme mali, že kto bude na konci sedieť na tom tróne. A bolo to dosť obľúbené. Je to vždycky také, že možno to nás to aj prekvapí a sleduje to veľa ľudí a vlastne keď to sledujú, tak majú nejaké predstavy, ako to pôjde a chcú si na to staviť. Dobrá, zpátky k tomu nějakému, řekněme, našemu systému sázení anebo tomu našemu mikrosvětu. Proč blokujete cashout, když ho chci použít? Čo sa týka cashoutu, není to úplne takto, že by sme ho blokovali. Vždycky je to o dôvodoch, prečo zrovna nejde použiť. Môže byť, že niektoré kurzy nedokážeme v live určiť. To je ten najpravdivejší dôvod, prečo cashout zrovna nejde použiť. Môže to byť preto, že už zrovna vtedy ten cashout nedokážeme na model vyprodukovať tie kurzy. No a ďalšia vec je, že vlastne taká tá najtypickejšia, keď nemáme ten zápas v live. Že sa bohužiaľ dodávateľ nám nedodal kurzy. Ale rozhodne to chcem klientov ubezpečiť, že to není tak, že oni zrovna chcú použiť cashout a my im ho zablokujeme. Tak to určite nie je. Takže to nemáte, že máte někoho napíchlel tady prostě Tondu z tábora a říkáte si, tak ty dneska ne, chlapče, tak to nefunguje. Teda. Tak to nefunguje. Konspirace veľká. Presne tak, určite nikoho neomezujeme týmto spôsobom a je to vždycky z nejakých technických príčin. Dobrá, jak vám pomáhají vlastně analýzy k různým korekcím v kurzech? Projekt analýz je v Tipsporte veľká vec. Myslím si, že aj komunita celá ho pozná, používa. A samozrejme ide o to, že máme nejakých klientov, ktorí sú v tých analýzach dobrí. Vidia to klienti, vidíme to aj my.
A pretože my sme si povedali, že sa chceme učiť od toho. Samozrejme priznávame, že aj my nerobíme všetko úplne dobre a máme nejaké chyby v kurzoch, ale aj vďaka tým analýzam sa chceme učiť, kde sú tie chyby a zlepšovať sa. Takže analýzy využívame, samozrejme bookmakeri s nimi pracujú, čítajú ich a na základe toho vlastne sa chceme zlepšovať aj my a spresňovať tie kurzy. No a hlavne chceme to aj tým analyzátorom trošku sťažovať, nech ten súboj je ešte ťažší pre nich. Tak teď se zeptám zase za uživatele, protože samozřejmě TV Tipsport je téměř jako nekonečné moře streamů, kde se dá najít spousta přenosů. Ale co se tam nedá najít, je třeba anglická liga, Liga mistrů a Šance liga, jimž jste vlastně partnerem. Takže teď se zase tam za komunitu, byť samozřejmě se znalostí prostředí televizních a vysílacích a streamovacích práv mám trošičku jako nějaké zkušenosti, tak proč to nejde? Začne tým jednoduchším. A to je anglická alebo Liga majstrov, Európska liga. My by sme ju radi mali, ale nejde tam kúpiť tie práva. Čo sa týka bettingu, my vlastne nie sme ako televízie, my máme nejaké betting streamy, betting rights, tak vlastne UEFA alebo aj anglická Premier League to zatiaľ nepredávajú. Ostatné ligy, ako si povedal, proste nájde tam človek nemeckú ligu, fínsky hokej a tak ďalej, všetko, ale anglická liga si povedala, že betting rights predávať nebude. Možno sa to časom posunie a pôjde to ďalej, ale zatiaľ týmto smerom nechcú ísť. No a tým ťažším, alebo aj pre nás trošku nepríjemným je tá naša Šance liga, kde vlastne prebiehal tender na betting rights, ktorý sme my nevyhrali. Vyhrala ho konkurencia, bohužiaľ nedá sa s tým nič spraviť, je to tak, ako to je, takže my musíme rešpektovať tú súťaž, ktorá prebehla a vlastne, že máme akurát práva na názov ligy, ale nemáme streamy. Jaké třeba aplikace nebo stránky by sázkařům doporučil, které jsou do tebe třeba jako fajn, které máš ty rád osobně? Čo sa týka nejakých štatistík, tak asi nepôjdem ďaleko, keď poviem, že český live sport je v tomto výborný. Určite aj u nás na stránke už nájdu klienti veľmi dobré štatistiky. Snažíme sa vylepšovať aj produktovo informácie o jednotlivých hráčoch. A u nás už toho nájde človek dosť. Ja napríklad ako bookmaker na politiku, tak sa zameriavam aj na to, čo sa deje vo svete, takže za mňa strašne dobrý zdroj informácie je Twitter. Už sa trošku sa asi zhoršilo proti minulosti, ale za mňa tam stále ide nájsť najviac informácií, aj tých aktuálnych a sledovať veľmi zaujímavých ľudí, ktorí sa venujú či už športu, alebo aj politickým veciam. Teď asi zase možná taková ta otázka, která je na snadě pro naše sledující a naše diváky. Když zkrátka se sázením nějak zaobírám, je to můj koníček v dobré míře, a měl bych zájem o to bookmakera dělat. Tak co vlastně jako můžu čekat? Protože ono to samozřejmě, dokážu si představit, vypadá romanticky, sleduju sport, jde mi to, vychází mi to, tak proč bych jako se tím neživil a nebyl prostě ve vatě, ale zároveň časová náročnost, tlak toho prostředí, tam asi taky bude hrát roli. Tak nám zkus jako tak nějak říct, že kdyby se tím někdo chtěl zaobírat, na co se tak jako může zhruba připravit mentálně. Začnem asi tým, ty si to už trošku naznačil, že to je úplne iná disciplína, než byť sázkařem, úspešným sázkařem. Pretože vlastne je to o tom, že ty nehľadáš nejaké kurzy, ktoré sú trošku zlé, alebo nejak v nich vidíš hodnotu, ale ty vlastne musíš vypisovať celú súťaž, musíš to sledovať. Dostávame sa k tomu, že musíš mať trošku matematické vzdelanie, ani nie vzdelanie, ale vedomosti. Vedieť niečo o štatistike, o pravdepodobnosti, čo väčšina ako sázkažu umí určite. No ale príde do toho ďalšia vec a to je tá časová náročnosť. Vlastne pre nás, pre bookmakerov je hlavný pracovný čas víkend. Čo už sa dostávame k tomu, že väčšina populácie ako cez víkend naopak nepracuje a pre nás to znamená, že soboty, nedele a piatky sú veľmi, veľmi pracovne vytížené. Zasa pondelky sú voľné väčšinou, takže úplne to máme naopak. A čo sa týka toho stresu, treba si uvedomiť, že vlastne potom je človek zodpovedný za všetky sázky, ktoré tam idú a za to, že je tam nejaká úspešnosť. Určite sa dostávame do situácie veľkých rizik. Možno si to klienti alebo komunita vlastne nedokáže úplne predstaviť, ale ja sám ako držím napríklad politické sázky, tak bežne sa dostávam k tomu, že som zodpovedný za súťaž, kde je napríklad riziko v stovkách miliónov korún.
A stresovo je to docela náročné, pretože tam už ako si človek hovorí, tak čo keby sa niečo stalo, že ako to dopadne. Ale šedivý vlasy zatím jako nemáš úplně, to spíš jsem na tom hůř já. Jako kdyby názvu někdo měl hárak, kdo bookmaker, by možná typoval mě, takže zatím se to na tobě nepodepsalo takhle jako navenek úplně. Zatím sa snažím držať nejaký work-life balance a nejak si to kompenzovať, ale občas niekedy je to fakt náročné. No. Ale co takový ty problematický údajně prodaný, koupený zápasy, jak se k tomu stavíte a hlavně jaký máte nastavený mechanizmy se to nějakým způsobem včas dozvědět? U nižších soutěží to jako někdy bývá samozřejmě problém asi. Je to taká téma posledných rokov od týchto podozrivých zápasov. Samozrejme, vždycky je to otázka, že čo je za tým. My to väčšinou nevieme, my vidíme len tie sázky. Môže byť polovica, podľa mňa viac, možno ako polovica tých prípadov je o tom, hlavne v tých nižších súťažiach, že niekto má lepšie informácie o zostavách ako my a že vlastne tie kurzy boli nepresné. Asi nemusíme ísť ďaleko a vieme, že boli tu kauzy v českom fotbale s rozhodčími, kde naozaj dochádzalo k tomu, že tam boli nejaké domluvené zápasy a deje sa to, ale našťastie je to v malom množstve. A čo z našej strany? Keď vieme, že nejaký zápas vykazuje takúto tendenciu, že sú tam podozrivé sázky, tak v prvom rade sa snažíme zistiť, že v čom je problém. Keď nám to príde už veľmi podozrivé, tak zápas dávame preč z nabídky, pretože nechceme klientom nabízať zápas, kde sú neférové podmienky. Či už pre nás, alebo aj pre nich. A potom vlastne aj zo zákona máme povinnosť oznamovať tieto prípady, či už na ministerstvo financií, alebo aj orgánom činným v trestním řízení. Já vlastně chápu, že ta vaše nabídka kurzu a těch možností sázek je už tak dost bohatá, ale přesto, kdyby někdo měl nějaký zajímavý námět, co dá třeba do nabídky, tak kam to může dát vědět, komu se ozvat a kde? Čo sa týka námětov klientov, dostávame ich pomerne dosť a máme na to vytvorenú platformu Nápady priamo na našej stránke, alebo keby klient mal niečo aktuálne, tak vždy môže kontaktovať našu podporu e-mailom. Dobrá, a úplně na závěr, jak tě můžu porazit? Dobrá otázka. Chápu, že asi úplně jako jasnou to nedostanu, ale v čem třeba? Tak poradil by som, že je to asi vybrať si dobrý zápas. Aha. Ten jeden zápas asi niekedy sa môže stať, že nevíde dobre a má trošku šťastie. Dobře, a může to být třeba v NFL nebo v NBA, nebo jako to musím zdát u fotbalu? Tak dajme si NFL. Dobře, tak jo, sezóna za chvilku začne, tak já vám pak dám vědět, jak to dopadlo. Jo? Dobře. Pokud by vás cokoliv zaujalo, co tady Pavel Božko řekl, tak můžete psát jednak do komentáře pod YouTube video, jestli vás něco zajímá, anebo taky pod článek na stránkách Tip Sportu a Šance. Každopádně, Pavle, za tvůj čas a odpovědi velice upřímné ti v tomto speciálním díle. Moc díky. Ďakujem za pozvanie. A vám díky, že jste se na ten díl dívali. Mějte se. Ahoj. Ahoj.